Majo Miezga dostal v seriáli Ministri a teraz neviem, či tú najlepšiu alebo najnevďačnejšiu úlohu. Nech je to ako chce, on si na korúcanie užíval. Ja som perfektný minister, myslím, že najlepší, ovládam všetky kšefty na svete, takže ja som minister vnútra a moja prezivka je Tuzex, takže to hovorí za všetko. Majo sa ešte aj dnes, keď je dávno po nakrúcaní, výborne zabáva spomienkami na svoje ministrovanie. Ja sa veľmi teším a hlavne sa pozrite teraz do mojich očí, pretože v tom seriáli moje oči neuvidíte, mám tam stále čierne brýle. Jeho podobnosť s istým konkrétnym ministrom je vraj čiste náhodná, no Majo sa ako si pri veľmi usmieval, keď to hovoril. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Nakrúcanie ho neuveriteľne bavilo. Možno práve preto, že to celé je iba fikcia. Pri ministroch bola výborná atmosféra, akože perfektný režisér, všetko tam nasmiali sme sa strašne, takže dúfam, že sa to premietne aj na televíznu obrazovku. Zdá sa, že áno, veď ministrov ste si obľúbili a každá časť prináša nové a nové vtipné situácie. Ja si myslím, že je to veľmi príjemný seriál o fiktívnej vláde na Slovensku a ja by som si veľmi želal, aby sme my na Slovensku nemali takúto vládu, alebo ani nikdy mať nebudeme. To je moje jediné prianie, pretože všetci sú tam strašne leniví, všetci podvádzajú a robia len kšefty, takže dúfam, že takúto vládu my nemáme ani mať nebudeme. To si asi želáme všetci. Aj keď sa v popise seriálu píše, že niektoré osoby by sa mohli spoznať, herec neochvejne tvrdí, že všetko je iba fikcia. Tak kto sa spozná, nech sa prihlási. To bude prvý. Alexandra Pavlovičinková, televízia JOJ. A tipovačku, kto je kto, si so sitcomom Ministri môžete strihnúť aj vy, a to už dnes večer po 22. na JOJ.